Milosť vám a pokoj nech príde od Boha nášho nebeského Otca a od Pána našeho Ježiša Krista skrze Ducha Svätého. Amen. Drahí bratia a sestry, všetkých vás srdečne vítam na dnešných nedeľných bohoslúžbách, kde prichádzame, aby sme pozdvihli od svojich každodenných radostí, starosti i bolesti svoje srdcia k nášmu Pánovi, ktorého srdce je milosrdné a plné lásky a ochoty nám pomôcť a viesť nás cestou života. A tak volajme aj my v tejto chvíli v dôvere k nemu. Prispej nám, Bože, na pomoc a zhromaždi svoj ľud, aby sme chválili Tvoje sväté meno. Prosíme ťa, Bože, posilni nás svojou milosťou, aby sme ťa milovali celým srdcom a aby sme mali opravdovú lásku tiež ku všetkým ľuďom. Prosíme o to skrze Tvojho Syna a nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen.
Skloňme sa v tejto chvíli pred Bohom našim nebeským Otcom a stížme sa pred ním k modlitbe. Pane náš a Bože náš, ďakujeme Ti za toto nádherné nedeľné ráno. Ďakujeme za to, že smieme žiť, že náš život chrániš a zachovávaš a že nám dávaš i sílu ku všetkému, čo prichádza. Ďakujeme za naše rodiny, domovy, priateľov, za tento zbor, v ktorom smieme vždy znovu a znovu zakúšať dotyk Tvojej lásky a dobroty skrze Tvoje slovo. Ďakujeme Ti, že Ty si zoslal svojho Syna, aby nás vykúpil a svojim životom nám dal príklad k následovaniu. Ďakujeme Ti za to, že si nás od vekov vyvolil a povolal, aby sme získali Tvoju slávu. Prosíme, zjednocuj nás všetkých v pravde Tvojho slova a spájaj nás putom svojej lásky. Príď medzi nás. Nech je dnešná bohoslužba pre nás novým stretnutím s Tebou i s našimi blížnymi. A daruj nám skrze ňu novú silu, vytrvalosť a povzbudenie, aby sme sa nedali odradiť od dobrých úmyslov, nezdarom alebo ľudskou ľahostajnosťou. Tebe náležíme, Pane. Chceme žiť svoj život ako život vďaky Tebe. Zmiluj sa nad nami a daj nám ku tomu i dnes svoju pomoc a skrze svojho ducha svoju milosť a svoje požehnanie. Amen. Drahí bratia a sestry, vypočujme v tejto chvíli slová Svätého písma, ktoré dnes ku nám zaznejú z Evangelia Matúšovho, z kapitoly 8, kde v prvých 12 veršoch čítame následujúce slová. Ježíš však odešel na Olivovou horu. Na úsvitě přišel opět do chrámu a všechen lid se k němu shromažďoval. On se posadil a učil je. Tu k němu zákonníci a farizeové přivedli ženu, přistiženou při cizoložství. Postaví ji doprostřed a řeknou mu: Mistře, tato žena byla přistižena při činu jako cizoložnice. V zákoně nám Mojžíš přikázal takové kamenovat. Co říkáš ty? Tou otázkou ho zkoušeli, aby ho mohli obžalovat. Ježíš se sklonil a psal prstem po zemi. Když však na něj nepřestávali naléhat, zvedl se a řekl: Kdo z vás je bez hříchu, první hoď na ní kamenem. A opět se sklonil a psal po zemi. Když to uslyšeli, vytráceli se jeden po druhém, starší nejprve, až zůstal sám s tou ženou, která stála před ním. Ježíš se zvedl a řekl jí: Ženo, kde jsou ti, kdo na tebe žalovali? Nikdo tě neodsoudil? Ona řekla: Nikdo, pane. Ježíš řekl: Ani já tě neodsuzuji. Jdi a už nehřeš. Blahoslavený je každý, kto počúva Božie slovo, ale kto ho aj zachováva vo svojom živote. Amen. Môžeme sa posadiť a budeme pokračovať spevom nasledujúcej vyloženej piesne číslo 203. Drahí bratia a sestry, vypočujme dnes slova svätého Evangelia podľa Matúša
kde z 5. kapitoly z verša 7. ku nám dnes znejú tieto Ježišové slova. Blahoslavení milosrdní, lebo oni dvojdu milosrdenstva. Toľko je slov svätého evangelia. Môžete sa posadiť. Drahí bratia a sestry, budeme dnes pokračovať v Ježišových blahoslavenstvách. Blahoslavení milosrdní, lebo oni dvojdu milosrdenstva. Skúsme si predstaviť svet bez milosrdenstva. Svet, kde si všetci vzájomne pripomínajú svoje nedostatky, svoje omily. Svet, v ktorom by neexistovalo odpustenie, ale iba odplata a zádozučinenie. Prostredie, kde by bol každý odsúdený a každá krivda by nikdy nebola zabudnutá. Svet, kde by sme milovali len tých, ktorí si to zaslúžia. Svet, kde by platil iba zákon a milosť by nebola možná. Svet, kde by rodičia neboli milosrdní ku svojim deťom a deti by neboli milosrdné ku svojim rodičom. Kde by sa kvôli svojim hriechom nikto nemohol priblížiť k Bohu. Myslíte, že by sa dalo v takomto svete žiť? Určite nie. Možno ani jeden jediný deň. A možno tak nejak vyzerá i samotné peklo. A predsa to milosrdenstvo potrebujeme. Uvedomujeme si, že naozaj bez neho život nie je možný. Že tak ako k životu potrebujeme kyslík, ako potrebujeme vodu, tak potrebujeme aj milosrdenstvo. A že bez neho umierame. Koľký ľudia, a možno aj my niekedy si však kladieme otázku, tak dobre, ale kde je to milosrdenstvo v tomto svete? Naozaj platí, že blahoslavení milosrdní, lebo oni dvojdu milosrdenstva. A možno, že niektorí sa pýtajú aj, bol vôbec Boh milosrdný? Napríklad ku tým, ktorých prenasledovali a umučili pre jeho meno a ktorí umierali s modlitbou na svojich hrdoch. Ako oni došli milosrdenstva? A bol Boh milosrdný ku svojmu synovi, keď ho nechal zomrieť na kríži? I keď k nemu volal. Táto otázka je zlá, pretože Boh je milosrdný. Milosrdenstvo je Božia vlastnosť. Je to niečo, čo nejde od Pána Boha oddeliť. Veď len sa pozrime na Ježišov život, ktorý nám sprítomňuje Boha na tejto zemi. Od začiatku do konca ho sprevádza milosrdenstvo. A to nielen s trpiacimi, s nemocnými, ale i s hriešnikmi. Nabáda nás k láske i k nepriateľom. Prejavuje lásku i Rimanom. A na kríži odpúšťa svojim vrahom.
a modlí sa za nich. Práje aj im nebo. V našom príbehu odpúšťa Ježiš žene, ktorá zhrešila, a neodsudzuje ju. Ľudia by ju tak radi odsúdili. Už držia v rukách kamene, aby ju kameňovali. Ale Ježiš nie. Čo robí Ježiš? Je to také zvláštne, spomeňme si z toho príbehu, čo robil Ježiš, keď na ňu žalovali. Píše prstom po zemi, po prachu. Nemôžem si pomôcť, ale mne to veľmi pripomína to porekadlo, že krivdy píš do piesku. Ja myslím, že presne toto Pán Ježiš robí. Drahí bratia a sestry, každý jeden z nás sme v pozícii onej ženy. Každý deň zhrešíme, tak či onak. Ľudia nás súdia. A možno i my sami sa odsudzujeme za to. Ale Ježišovo srdce je milosrdné. Neodsudzujem ťa. Choď a už viac nehreš. Neplánuj ten hriech ďalej, lebo za každý tvoj hriech Ježiš zaplatil krvou. A práve preto nám smie byť odpustené. A bratia a sestry, ku tomu Pán Boh volá dnes i nás. Hovorí, kto chce ich za mnou, nech vezme svoj kríž a nech ma následuje. Spomeňme si, keď sa Ježiša pýtajú pri jednej príležitosti, že koľkokrát mám odpustiť svojmu bratovi, ktorý sa voči mne nejak prehreší, ktorý mi ublíži, tak ten človek dostáva odpoveď až 77 krát. Vieme, že siedmička je v Biblii číslo plnosti, ale Pán Ježiš neostáva len pri siedmičke, ale hovorí až 77 krát. To znamená vždy, stále. Je to ťažká úloha, ale predsa nás Pán Ježiš k tomu zve. A čím bližšie sme k Ježišovi, tým viac sme milosrdní. A znova sa tu dostávame k tej pôvodnej otázke, na ktorú sme tak nejak ani neodpovedali zatiaľ. Tak ako to teda je? Sme pozvaní k tomu, aby sme boli milosrdní, ale naozaj platí blahoslavení milosrdní, lebo oni dvojdu milosrdenstva? Platí to alebo nie? Dvojdeme milosrdenstva za svoje milosrdenstvo? Určite to platí, ale možno nie tak po ľudsky. Keď budeme milosrdní, to nikde neznamená, že sa nás nedotkne zlo. To neznamená, že budeme uchránení od utrpenia. Naopak. Bolesť, utrpenie a obeť k tej ceste patria. My nesmieme brať to Božie milosrdenstvo sebecky. V tom zmysle, že Pane, zmiluj sa nado mnou, lebo si milosrdný, nech sa mi nič zlé nestane. Nie v tomto zmysle. Koľký milosrdní trpeli a neboli zachránení. Ani Ježiš nebol zachránený od svojho utrpenia a smrti. Ale jeho utrpením a smrťou bolo zachránené ľudstvo. Bol milosrdný, trpel u toho, až zomrel,
A tak nám vyprosil u Boha milosť. A to celému ľudstvu. Takže dôjsť milosrdenstva u Boha, čo nám zasľubuje toto dnešné blahoslavenstvo, neznamená, že ma Boh uchrání pred každým nešťastím, že sa mi nič nestane a že prežijem pohodový život. Dôjsť milosrdenstva u Boha znamená, že Boh sa prizná k môjmu utrpeniu a k mojej obeti za spásu a záchranu mojich blížnych. Že sa nad nimi zmiluje. Vysvetlím to jedným príkladom. Matka jedného nášho priateľa mala dceru, sestru toho nášho priateľa. A manžel tej jej dcery, jej zať, bol alkoholikom. A tá matka sa kvôli tomu veľmi trápila. Ale robila to, že po celý čas, až do konca života, sa za tohoto svojho zaťa modlila. Až matka zomrela. A jej zať po nejakej dobe naozaj prestal piť a stal sa z neho úplne iný človek. Tá matka bola milosrdná ku tomu svojmu záťovi. Nesnažila sa ten vzťah rozbiť, ale i keď sama trpela, modlila sa za svojho záťa. Neodsúdila ho, ale prijala ho a milovala ho takého, aký bol. A neprestávala Boha prosiť, aby sa nad ním zmiloval. A tým zvolala Božie milosrdenstvo na jeho život. A to Božie milosrdenstvo v jeho živote pôsobí, i keď ona už tu nie je. Bratia a sestry, a toto môžeme a máme robiť aj my. Skrze nás chce Boh ukázať našej rodine a tomuto svetu, ako je ku nám ľuďom milosrdný. Skrze svoje milosrdné srdce i skrze svoje rôzne utrpenie a bolesti, ktoré sú s tým spojené, ak ich príjmeme, môžeme vyprosiť našim blížnym Božiu milosť. To je niečo úžasné, čo určite stojí za to. A verme, že v tom nie sme sami, že Boh nám pomáha, že On nás miluje a že On to všetko naplánoval. Skrze nás chce zvolať a vyliať svoje milosrdenstvo na ľudí okolo nás, na ľudí, ktorých postavil do nášho života. Uverme tomu. A verme, že to ovocie toho nášho milosrdenstva i utrpenia, že ono zostáva. Že zostáva aj po našej smrti, aj keď my tu už nebudeme. Že prechádza z generácie na generáciu. A je skvelým dedičstvom, ktoré po sebe môžeme zanechať a odovzdať našim deťom a vnukom. Amen. Povstaňme k modlitbe. Milosrdný Bože, ďakujeme Ti za Tvoje nevystihnutelné milosrdenstvo, ktoré je životom našim i celého sveta. Sme tak veľkí dlžníci voči Tebe, ale Ty nám pre obeť svojho syna všetko odpúšťaš, ako onej žene, a dávaš nám milosť. Odpusť nám, že naše srdcia sú tak často tvrdé a nemilosrdné voči našim blížnym a mnohokrát i k nám samým. Že nedokážeme odpúšťať krivdy a bolesť
nám spôsobené. Uč nás, tak ako tvoj syn, písať krivdy do piesku, kde po nich o chvíľu neostane ani stopa. Pomôž nám byť ti stále bližšie, nech je i naše srdce stále milosrdnejšie a nech sa kvôli krivdám nenecháme pripraviť o radosť z lásky, ale nech usilujeme o spásu a záchranu našich blížnych, i keby nás to malo niečo stáť, i keby nám to prinieslo utrpenie a bolesť. Pomôž nám to prijať a za akúkoľvek cenu byť kanálmi tvojho milosrdenstva v tomto svete a tak následovať tvojho syna a nášho pána Ježiša Krista. Amen. Sestry a bratři, vyslechněte zborové známení. V pátek jsme se na tom rozloučili s bratrem Josefem Vychopněm z Líptalu číslo 164, který nás opustil po dlouhé nemoci ve věku nedožitých 87 let. Při loučení nám zněla slova z Janova evangelia. Bůh tak miloval svět, že syna svého jednorozeného dal, aby každý, kdo věřil v něho, nezahynul, ale měl život věčný. V tom je naše naděje i tváří v tvář loučení. Tuto víru a naději si uschovejme a vyprošujme je i pro zarmoucenou rodinu. A v této naději dnes s láskou a vděčností také vzpomínáme na našeho milovaného bratra Karla Kenžu Zelhoty, který by se v těchto dnech dožil svých 70. Nebylo mu dopřáno, aby toto své jubileum s námi oslavil, ale věříme, že byl naším pánem pozván na ještě velkoletější oslavu jeho království. A tato naděje posiluje naše srdce a je silou a světlem zejména pro manželku Milenu, která při této příležitosti darovala pro potřeby sboru dar 1000 korun, za který jménem staršovstva co nejsrdečně děkuji. 29. ledna uplynulo 30 let od úmrtí bratra Josefa Lukáše z Lhoty číslo 1. Vzpomíná syn Josef s rodinou. Minulou neděli byla v našem sboru do služby pastorační pracovnice uvedena sestra Blanka Vaculíková. Při této příležitosti darovala se svojí rodinou dar 2000 korun, za který jménem staršovstva taktéž co nejsrdečněji děkuji. A zvlášť děkujeme za sestru Blanku a vyprošujeme jí od Boha jeho požehnání a pomoc a vedení sílu Ducha Svatého. Program na příští týden je následující. Žáci a studenti obdrželi půlroční vysvědčení za svoji práci a od pátku si užívají volna nejenom pololetní, ale i jarních prázdnin. Takže tento týden nebude náboženství, konfirmační příprava ani setkání maminek a dětí. Ve čtvrtek bude biblická hodina 16 hodin a v 19 hodin setkání střední generace. V pátek v 18 hodin jste zváni ke kleskům, kde proběhne setkání s posádkou Dakaru. Tomáš Ouředníček a Pavel Vaculík a další nám budou vyprávět a promítat videa a fotky ze své nebezpečné a náročné cestě v slavném rally. Vstup je dobrovolný a zváni jste všichni. Od pátku do neděle bude u nás na faře víkendovka pro děti. V neděli budou bohoslužby jako obvykle 10 hodin ve sále a po nich bude posezení u kávy a čaje, na které jste všichni srdečně zváni. Příští neděli odpoledne ve 13 hodin jsme zváni do Jasené, kde se uskuteční přednáška s pozváním promítání fotografií a téma Mé jméno není uprchlík. Budeme mít možnost slyšet živé svědectví o situaci v Iráku od člověka, který z listopadu 2015 strávil 10 dní mezi uprchlíky.
7. února 13.30 na evangelické faře Jasené o situaci v uprchlických táborech v Iráku promluví Eliáš Molnár. Zváni jste všichni, kdo se chcete dozvědět něco více o této tak aktuální a živé problematice. To je vše, co bylo ohlášeno. Ďakujem za ohlášky. A tak vám chcem popriať do tých ďalších dní, do nového týždňa, aby sme všetci nachádzali svoju hodnotu a silu i vždy novú lásku práve v tom Božom milosrdnom srdci, kde všetci máme miesto a aby sme sa stali naozaj takým jeho kanálom toho Božieho milosrdenstva. A to hlavne tam, kde žijeme a voči tým, s ktorými sa denne stretávame. Tak ku tomu nech nám Boh dáva silu a poďme v tejto chvíli a povstaňme ešte ku primluvným modlitbám a vyprosujme toto Božie milosrdenstvo, ktoré je jedinou nádejou, životom a záchranom sveta. Vyprosujme ho pre nás i pre celý svet. Náš dobrý a milosrdný Bože, Ty si tak veľmi blízky každému človeku. A preto ťa prosíme za svornosť, spoluprácu, ohľaduplnosť a úctu ľudí rôznych kultúr a rôznej viery. Prosíme ťa za zjednocujúci sa svet i za tých, ktorí zostávajú stranou vo svojej ľudskej biede. Prosíme ťa za ľudstvo, aby bola rešpektovaná a ctená osobná dôstojnosť a sloboda každého človeka. Prosíme za pohrdaných a zneužívaných ľudí, s ktorými sa zaobchádza ako s púhou vecou. Prosíme za tých, ktorí pre veľkú bolesť alebo ťažkú nemoc pochybujú o Bohu a jeho láske. Pošli im do cesty milosrdného človeka, skrze ktorého sa stretnú s tvojim dobrým a milosrdným srdcom. Prosíme ťa za všetkých tých, ktorí vnútorne trpia, pretože sami sebe ani Bohu dosiaľ neporozumeli. Daj im, Pane, zakúsiť svoje milosrdenstvo a daj im poznať, že aj ich voláš ku svojmu milosrdnému srdcu a že aj pre nich tam máš dosť miesta. Pane, chceme ťa prosiť dnes zvlášť za naše rodiny, za naše zbory, cirkev. Nech je vždycky v nej dosť miesta pre tvoje milosrdenstvo. Nech ľudia, ktorí tu prichádzajú, sa tu stretávajú s tvojim milosrdenstvom, s prijatím, s láskou, s odpustením. Prosím, nech nie sme ľuďmi, ktorí odsudzujú a zavrhujú, ale tí, ktorí prinášajú a dávajú vždy novú nádej druhému človeku. Uč nás, Pane, milovať ako Ty a byť milosrdný ako Ty a pritiahni si každého z nás bližšie ku svojmu srdcu. Zvlášť v našich rodinách, manželstvách, nech sme milosrdní jedni ku druhým. Nech máme dosť porozumenia, trpezlivosti a odpustenia voči sebe navzájom. Prosíme ťa, nech naše deti sa stretávajú s milosrdenstvom svojich rodičov, keď urobia nejakú chybu. A taktiež opačne, nech sú deti milosrdné voči svojim rodičom. Pane, zmiluj sa nad nami a vylej svoje milosrdenstvo na každého z nás i na celý náš svet. A pomôž i nám akúkoľvek krivdu a bolesť prijať, Pane, v Tvojej sile a nikdy neprestávať milovať.
Pane, ty vieš, čo každý z nás chováme vo svojom vnútri, čo možno ani nedokážeme, ani sa neodvažujeme vysloviť. A tak prosíme ťa, sami za seba, jedni za druhých, a voláme k tebe slovami, ktoré nás naučil tvoj syn. Otče náš, ktorý si v nebesích, posviecej jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je z království i moc i sláva na věky. Amen. A tak ešte na záver, bratia a sestry, príjmime Božie slovo do nášho ďalšieho života a vyprosme si a príjmime Božie požehnanie. Apoštol Peter nás povzbudzuje týmito slovami. Hovorí, buďte všetci rovnako zmýšľajúci, súcitní, milujúci bratstvo, ľútostiví, dobromyselní a pokorní. Neodplácujte zlého za zlé, alebo nadávky za nadávku, ale naopak žehnajte, vediac, že ste na to povolaní, aby ste zdedili požehnanie. A tak buďte milosrdní, ako je milosrdný váš nebeský Otec. A nech Hospodin vás žehná a chrání vás. Nech Hospodin rozjasní nad vami svoju tvár a je vám milostivý. Nech Hospodin obráti ku vám svoju tvár a obdaruje vás pokojom. Požehnaj vás a sprevádzaj všemohúci a milosrdný Boh Otec, Syn i Duch Svätý. Amen.